Tak pán Belej, ste jedným z tých favoritov volieb. Ako tesne pred voľbami vidíte svoje šance? Tak vidím ich tak, ako som videl ich počas toho predvolebného obdobia, kedy som komunikoval s ľuďmi a ja to vidím tak 50 na 50 s pánom Siekom. Dnes sa delegáti rozhodnú, koho si vlastne zvolia. Dobre, ďakujem pekne. Tak všetko.